Tak, na naše. Na naše? Adam, to sme ale dopadli. Veď. To ťa musím úradne predvolať, aby si spomenul na starých kamošov. No vidíš, keby toho domu, tak ani neviem, kedy by som sa tu objavil. No, ja ti veru nemám čas. No tak ten dom je vo veľmi zlom stave. Váš nájomník dlhé roky ani prstom nepohol. A čo tam potom? Čo, ty v ňom nechceš bývať? Čo si záva, ty si z mesta na dedinu. Čo som blázon? No, keď sa máš tak dobre... Skvelé. Čo dobre, skvelé. Dobré miesto, vysoký plat, vlastný byt, no čo mi ešte treba? Počul som, že si sa so ženou... Čo? Jaj? Vyhodil som ju. No čo, mne nikto nervy píliť nebude. Tak teda ten dom nechceš? A na čo? No ak aj spolumajiteľka bude súhlasiť, najlepšie by ho bolo zbúrať. Parcela je to pekná. Aká spolumajiteľka? Bratová dcéra. Ja, Jakubova. Veď si sa s ním o tú polovicu súdil, nepamätáš? Súdil. Ona to zdedila. Ešte sa neozvala. Možno pošle len písomný súhlas k demolácii. Demolácii? Takéto prípady mám rád. Jasné, rýchle. No. Ale vo vlastnej famílii kamarát neviem urobiť poriadok. A čo? Aj ty sa súdiš so súrodencami. Ale čo by. Ale moje dve sestričky sa zbláznili. Anča sa vrátila. Anča? No, a nasťahovala sa k Zuze. A o tých čias ich dávam jednostaj dohromady. Nevedia sa dohodnúť. A už dávno? Čo? No, sa vrátila. No, človeče, to te už hádam 7 rokov, ak nie viac. Robí tu na pošte. Áno, tak dovidenia. Prídem, určite zajtra prídem. Ďakujem, pani Anička, prosím si jeden expres. Dobrý deň. Nech sa páči, dovidenia. Dovidenia. Dobrý deň. Dobrý deň, čo si želáte? Chcel by som podať telegram. Anna. Adam. Kde sa tu berieš po toľkom čase? Pane Bože, koľkože sme sa tu nevideli. 30 rokov. No, netušila som, že to dovidenia bude až teraz. No tak, čo veľkého si dokázal v tom meste? No, škoda reči. No, nemám sa zle, nemôžem povedať. Remeslo je zlatá baňa. V práci ma majú ľudia radi. Už som mohol byť aj šéfom, ale to vieš, nervy, zodpovednosť. A ty, prečo si sa vrátila? Manžel si tu našiel miesto, alebo... Ja som sa rozviedla. Už dávno. Aj ty? A ja som ju vyhodil. No, veľa si dovoľovala. A deti čo? Deti čo, ako? Počul som, že máš dcérku. To už musí byť slečná však. A koľkože má? 2 roky. Akože? Viac sa nedožila. Aha. No, predstavovala som si to trochu inakšie, keď sme sa lúčili. Nič sme si nesľubovali. No, hej,
Iba, že ma budeš čakať na stanici s kyticou a s dohodnutým termínom svadby. No, ale ja som sa vrátil a môžem tu zostať. Vidíš? A pre zmenu ja odídem. A prečo? Pretože o chvíľu by som nemala ani strechu nad hlavou. Nie je to domov. Ešte ju môžeš mať. Ale... No tak daj ten telegram. Aký telegram? Dobrý deň. Dobrú chuť. A čo ty chceš? A kto si vlastne? To sa môžem spýtať aj ja vás. Ja som Adam Kotrus. A bývam tu. A ja som Blanka, tvoja... vaša neter. Ja nemám nejakú netier. Ale máte. Som dcéra vášho brata Jakuba. Jakub nie je viac môj brat. Otec predsa už dávno umeral, nebudete sa na mňa hnevať ešte aj teraz. A čo tu vlastne chceš? Ja? Hej. Bývať. Čo? No. Už sa aj pakuj. Prečo? Pretože ja nechcem mať nikoho v tomto dome. No ale to nie je argument. Radšej mi povedzte, kam mám podľa vás ísť. To ma nezaujíma. Ja viem, vy už ste takí. O, Ani to vás nezaujímalo, že moji rodičia havarovali a mňa ako sirotu strčili do decáku. ale hádam, len môžem rozhodovať o tom, koho strfím v tomto dome, nie? Polovička áno. Akože? Polovica tohto domu je moja. Zdedila som ju po otcovi. Nezdedila. Vysúdil si ju ako taký... To je jedno. Toto. A táto izba je odteraz moja. Blanka. Poď sem, sadni si. No, sadni si. Musíme sa vážne porozprávať. Určite sa nájde nejaké rozumné riešenie. Podľa toho, čo považujete za rozumné riešenie. No, mne by strašne vyhovovalo, keby si odišla.
To verím. No počkaj, ja viem, že ti patrí polovica tejto chajdy, ale čo s polovicou, čo? No čo? A obidva tu nemôžeme zostať, to... To je fakt. No, tak. To je fakt. Počkaj. Tak šťastnú cestu. Krzik, s tebou sa nedá normálne rozprávať. Buď rozumná, zriekni sa toho dedičstva, no. Ale čo? No, veď ja ti zaplatím, ja to jednoducho, to dedičstvo od teba kúpim. Prečo? Prečo? Pretože, no, ja mám s tým domom určité plány. A predstavte si aj ja. Ten dom stojí najviac 30 000. Dám ti 20 a zmizneš. Platí. No! 10 vám dám hneď a zvyšok potom, ako nastúpim do práce. A viac sa tu neukážete. Ale čo si s tým domom sama počneš? Veď tu sa takmer nedá bývať, aha. Ale dá. Elektrina tu je, studňa tiež a ja viac nepotrebujem. Nájdem ti podnájom. V meste. Ďakujem pekne. Ale ja mám podnájmov, ubytovní dosť. Ja chcem konečne strechu nad hlavou, ktoré viem, že nie je provizorná. Ale tá strecha ti padne na hlavu. A vám nie? Ja si to prestaviam, prerobím. Tak do toho. A ja tu zostanem. Ty si hus. Striko, No. môžem vám tykať? A prečo? Pretože je jednoduchšie povedať ty somár ako vy somár. Rozmyslite si to, neprihlasujte sa ešte. Nech sa páči, súdruh predseda. Váš strýc ten dom chce zbúrať. Nechce. No ale mne hovoril, že chce. Keby aj chcel, potrebuje na to môj súhlas. A čo vaše zamestnanie? Prepáčte. Ja som rozviazala pracovný pomer a vás by som poprosila o nejaké miesto. Mám strednú ekonomku. No ale ja nemám hneď len tak, pravda. Veď tá švá nám ide o mesiac na matersku. Tak výborne. Tu je moja žiadosť. No, dúfam, že nie ste tehotná. Zdravím ťa. Servus. A ty čo tu chceš, čo? Čo? Slečna, nech sa páči. Ďakujem. Tak kedy by som mohla nastúpiť? Akože? Ty ju berieš do zamestnania? Predstav si, táto ženská sa mi chce nasťahovať do domu. Je to aj môj dom. Má na to právo. Tak ho predaj, zvýšim ponuku. Je to moje a ja to chcem mať. Čiže mám predstavovať polovicu domu. To naozaj nejde a dom je v zlom stave. No, V každom dome sa dá bývať. A ešte aj v horšom. A pomaličky si to dám do poriadku aj ja. ale ja to chcem mať dokopy čím skôr. A ja vám v tom nebránim. No tak predseda, mám vraziť peniaze do toho, čo nie je moje. Vyháňate vy mňa a nie ja vás. Ale viete čo? Dohodnite sa a potom mi to príďte oznámiť. Môžem vám to vrátiť na splátky. Ale vieš, čo si môžeš s tými tvojimi splátkami? Viete čo, ja sa s vami hádať nebudem. Vidíš? Vidíš? No, vraj jasný a rýchly prípad. No ešte aj ty si proti mne. Prihlásila sa? Hej. No tak a just neustúpim. A prihlás aj mňa. Prosím. Ale ty máš hlásený trvalý pobyt. No ide, ale do čerta to dám do poriadku za jeden deň. A čo zamestnanie? No, tak inštalatérov potrebujeme vždy. Inštalatérov, ale dačo iné. Čo iné? No tak dačo, tak... No, tak poštára ešte nemáme, no. No vidíš, poštára, to je ono. No, tak ty si sa zbláznil. Ešte včera si o nás nechcel ani počuť. No tak dám výpoveď, no. Tá frndolína ma naštvala. Myslí si, že je ten dom? Dám len tak. Mírnix, dírnix, čo? Tať. Strýko, No, máte zápalky? na čo sú ti? Chcem spáliť toto haraburdie. Haraburde, tebe všetko zavadzia. No tak pokojne si to môžete navlačiť do svojej izby. Tvoje, dokedy sa budeme takto handrkovať? Kým nenájdem niečo lepšie. Lepšie, veď si bývala v paneláku.
v internáte a v ubytovni. No, a tu je to lepšie, čo? Je. Je. Romantika, čo? To ťa rýchlo prejde, neboj sa. Na vašom mieste by som sa na to nespoliehala. Poďte večerať. Čo? No večerať. Poď hej. Hej. A vy čo? Čo ja? Dokedy ostanete? Už som ti povedal, že mám svoje plány. To by nezaškodilo upratať aj vašu izbu, alebo chcete spávať v tej špine? Čo to stváraš? Potriasla ma elektrika! By som to vypol. To ťa mohlo zabiť, ty. To by vám odľahlo, čo? Čo to tváraš? Pane, či ste to neurobili náručky, vy ste to určite urobili náručky! Akurát, teba si práve vezmem na svedomie. Bolo by to veľmi jednoduché, nešťastná náhoda! Ešte by ma zavereli ako za poriadneho človeka. Bože, a moje mamička. Ublížil si mu ty. Keď sa mu niečo stane, ja ťa kvôli domu, kvôli prašivému domu chce zabiť mňa aj moje tie. Čo ty si? Ty si... Pane Bože, čo som ja komu urobil? Nemáte to jedno, či budete bývať pod jednou strechou s tehotnou neterou alebo len s neterou? A pôjdeš z domu a to hneď! Dojku si som ťa chcela urobiť, čo? Lenže ja nebudem kolísať tvojho oného a blabotať mu ťaťala, aťala, Nikto paťala. vás o to neprosí! A prečo si prišla? Na intráku s deckom, alebo som ho podľa vás mala strčiť do decáku, však? No, radšej ho zavezíš na krk mne, čo? Nemôžem za to, že som tento dom zjedila spolu s vami. Vy si nemyslíte, že som nadšená vašou spoločnosťou? Ohromne. A ty, počúvaj, smiem vedieť, kde má to dieťa otca? Manžel príde čo chvíľa za mnou, len si musí všetko vybaviť. Ešte jedna osoba, tu. Ha, no nie. Nemyslím, že môžete proti tomu čokoľvek urobiť. V 2 izbách 2 rodiny. No. Aké 2 rodiny? Tak pretože ja... No. Expres doporučenie, prosím. To vy ste tá Adamová netier? Dosť sa podobáte na Jakuba. Vy ste ho poznali? Spolu sme rástli, dievčatko. Chudák. Vy ste boli vtedy ešte dieťa. Prosím vás, kedy to tam bude? Zajtra. Je to súrne? No, chcem, aby mi kamuška poslala nejaké veci, tu nič nie je. Vy ste nevedeli, do čoho idete? Nie je to tak trochu nerozvážnosť? To bolo jediné, čo som mohla urobiť. Veď hej, vo vašom stave. To je na mne už vidieť? Ale nie. Adam mi to povedal. Vlastne sťažoval sa. Dnes nastúpil na poštu. Aj ten tak zrazu, čo sa to robí? Cvok. To je cvok. On to roztrubí po celej dedine. Blanka, podať si lístok.
Museli ste to predsedovi vyzvoniť. A čo? Vy naozaj podniknete všetko, aby ste ma odtiaľto dostali, lenže teraz ma už nepríjmu nikde. Nepríjmu nikde. No. A kedy sa to vlastne narodí? Po novom roku. No, tak o chvíľu budeš ako putňa. Ale... Dá to. A čo to máte? Dajte to sem. Tak vy ste schopní pripraviť ma o všetko. Vás vôbec nenapadlo, že keď ste mi to tak skvele pobabrali, musím z toho žiť aj s dieťaťom? Mal som to v ruke celkom náhodne, keď som... No to určite. To si viem predstaviť. To tak... Za všetko môžem ja, čo? Za všetko. Dokonca aj za to dieťa, čo? Hulvát. Tak ja som hulvát. A čo ten tvoj podarený mužíček? Akože sa vlastne volá? A čo je vás do toho? Ja chcem vedieť, ako sa volá moja neter. Novák. Novák. Tak teda Novák. Ale ty si nechala svoje meno, čo? Preto ťa oslovovali Slečinka. A kde? Napríklad na MNV. My sme sa ešte nemohli vziať. No. Tak ja si na toho vtáčika posvietím. Sestrička, vypíšte tehotenský preukaz. Máte so sebou kartu? Áno. Ďakujem. Tak je to zdravá gravidita. Škoda, že ste neprišli skôr. Teraz už predpokladaný termín pôrodu 4. januára. Ja viem. Vám už zistili graviditu? Áno. A žiadali ste o jej prerušenie? Nie. Ale ste predsa slobodná. Áno, my sme sa ešte nemohli vziať. Tak ak sa vydáte, tak nám zahlásite zmenu priezviska. Kde ste zamestnaná? Teraz nikde. Dala som výpoveď. Výpoveď? A už ste vedeli, že ste... Zatajila som to, inak by ma neprepustil. No ale v tom prípade nemôžete nastúpiť do zamestnania, viete to? Viem. Tak toto dajte svojmu bývalému zamestnávateľovi. Po pôrode vám bude vyplácať materské príspevky, ale zatiaľ... Ďakujem. A naozaj ste museli zmeniť bydlisko? Áno. Aj som chcela, viete, kvôli dieťaťu. Tak príďte sa ukázať o mesiac. Ale keby sa vyskytli nejaké ťažkosti, tak kedykoľvek. Prosím. Ďakujem. Dovidenia. Dovidenia. Dáš si kávu? A? Čo tam stále hľadáš? Ale musím voľačo zavolať. Prosím. Dobrý deň. Tam je byt pána Nováka? Áno, ale manžel nie je doma. A je to Milan Novák? Áno. Je to súrne? No... Počkajte, spýtam sa syna, kedy sa manžel vráti. A čo, nedovolal si sa? No tak ja tomu nerozumiem. Čomu? No, vlastne tomu sa ani nedá nerozumieť. Do čerta, čo mám teraz robiť? Vypí kávu, aby ti nevychladla. Vypí kávu. No, ďakujem, Anička. Ty vždy najlepšie vieš, čo mi treba. Nestačím sa čudovať. Prečo? No, čo ja viem. Najprv svet gombička, mám zlatú baňu a potom pošta. No, rodná dedina má vždy svoje čaro. No a potom ten domček, to tiež nie je na zahodenie. No a čo tvoj byt? Nechal som ho žene. To je kvôli deťom? Totiž my sme nemali, vieš,
No tak som si myslel, oprava to je nie taká hrozná vec a ešte z toho domčeka môže byť domov pre dvoch jedna radosť, nie? Pre troch. Zabudol si na dieťa. No, to... Teda, čo sa toho týka, vieš? Ešte aj v mojom veku by som teda... Ja myslím na Blanku, ty. Čo Blanka, a čo s ňou? A čo s ňou, čo má byť? Musíš jej pomôcť. A ja jej mám pomôcť. A kto iný? Ten jej sa ako si nehlási a už to na nej vidno. Vidno. Tak. A čo keď sa ožením? Ty? Hej, a prečo nie? No, Ešte aj ty by si sa mohla, tak nie, vydať. prosím ťa pekne, no kto by ma chcel? No. A čo? A mne stačil ten jeden. Hej. No, čo si bol taký vyjavený z toho telefónu? Takže to, to som chcel len také, že... Kvôli tej oprave? No aj tak sa to dá nazvať. Hej, s remeselníkmi sú vždy starosti. No veď. A tento to riadne zmajstroval. Prepáč. Adam, počkaj! Nemohli ste sa vyzuť? Alebo si aspoň očistiť topánky. Viete, koľko mi to dalo práce? Ja som ti to nekázal. Kázal. Ale čisto by ste okolo seba chceli mať však. Stará sa o seba, hej? Ja si žijem, ako ja chcem. A nič na tom meniť nebudem kvôli tvojim krásnym očiam. Čo toto? To. Striko, No. v izbe je vypadnutá rúra od kachiel. A je tu jeseň a nemohli by ste mi to... Na to by som ti bol dobrý, čo? Sprav si sama. Spravím. Tak si sprav. Aj spravím. Ja som si myslela, že keď tu musíme byť obaja, mohli by sme žiť normálne. Dobrý deň. Vítaj. Dobrý deň. Vítaj. Anička, to je pekné od teba, že si ma prišla pozrieť. A čo to vláčiš? Balík. Pre Blanku. Pre mňa? A prečo práve ty? Lebo za tebou som márne volala. No a to nemohlo počkať do rána. No to si celý ty. Času máš vždy dosť. Ale že chudia dievča na to netrpezlivo čaká, to ti na nepríde. Konečne, že to poslala. Ďakujem. No poď aspoň ti ukážem, čo všetko chcem urobiť. Tak pristavím kúpeľňu, špajzu, takú malú predsieničku. A Ty ju necháš navlačovať sa. to jej mám robiť ešte aj nosiča, no. Ukáž.
Ja, a čo myslíš? Aké obkladačky mám dať do kúpeľne? Zelené. Zelené. No, tak určite zelené. No, to je krásne. Ale vieš čo? Skoč na poštu. Ostal tam ešte jeden balík. Nie, to naozaj počká. Ale veď nevieš, čo v ňom je. To mám robiť ešte aj nadčas. Šomrovíš jeden. Poď, vybalíme to. Ani som netušila, že sa dá z toho urobiť taká útulná izbička. Dalo to zabrať. Čo zašívaš? Ale neviem, čo s veľkými dierami. Nic sa nedá robiť. Jeden vankúš musíš obetovať na záplaty. Čo pletieš? Pre jednu paniu. Dohodila mi to kamoška, celkom dobre za to platí. Nemáš peniaze však. Nejaké úspory. Musí mi to stačiť, kým nastúpim do práce. Aha, pozrite. To mi poslala známa, má už veľkého syna. No, nové to nie je, ale jedno dieťa to i tak nezoderie. Všetko si to krásne vyperiem a bude to ako nové. Po mojej maličkej si všetko vzala nejaká cigánka. Tej nevadilo, že sú to veci pomrtvej. Ak sa neurazíš, donesiem ti veci od mojej netere. Má už 2 odrastené deti a nevie, čo s toľkými vyrastenými šatami. No, to by bolo fajn. A myslím, že je tam aj nejaká stará postielka. Ak sa opraví, tak... Ďakujem pekne. Prečo si so mnou robíte toľko starosti? Lebo viem, ako to človeku dobre padne. Keď sa to s tým mojím tak skončilo a ja som prišla k sestre, tiež mi nebolo ľahko. Ale u sestry je vám dobre však. Aspoň nie ste sama. No. Ľudí je tam dosť. Tak, a som tu. Kam mám dať ten balík? Tam. Tu, no dobre. Ďakujem, strýko. No, veď. No poď, ukážem ti ešte, čo chcem prerobiť. Inokedy. Teraz už musím ísť, Adam. Dovidenia. Ale už to poznať a riadne. Ty a dokedy si ten tvoj bude vybavovať tie svoje veci? Trvá mu to nejako dlho. Ha? A čo je zač? Má aspoň nejaké poriadne zamestnanie? Hej? Inžinier. Inžinier. Pekný vtáčik. Sa nesmej. Tak, náhodou som sa od neho veľa naučil. To dokonca aj vidieť. No. Nie. Rôzne testy. Testy. Z nich sa človek môže o sebe dozvedieť plno vecí. No ale čo? No. Nechcete to skúsiť? Čo? No, tie testy. Čo to? No, viete, čo, skúsime to s týmto jedlom. No a čo? No, vezmite si závidličku do úst. Tak. No. Ale čo? musíte si presne zapamätať chuť. No. Zapamätali ste si chuť? No. Tak. A teraz si presadnite sem. No. No, sem. Ty počúvaj, čo sú to za sprostosti? No, to sú testy. Vezmite si ešte jednu do úst. Tak. No. Akú má chuť? Takú istú ako prvá, áno? No. Práve som vám dokázala, že jedlo má rovnakú chuť, či ho zjete na gauči, alebo pri stole, i keď pri ňom sedím ja.
Myslíte si, že ste v reštaurácii a inde nebolo voľné miesto? Ty si ale Fifik. Tak počúvajte, Fifik. Tak vezmi ten svoj rozum do hrsti a počúvaj, čo ti poviem. Ten dom treba dať do poriadku. Čo som mohol, to som urobil. Ale bez generálky ten dom nestojí ani za fajku močky, rozumieš? No. Tam je kopa materiálu, tam je plná kôľňa a kámoši čakajú len na to, kedy ich zavolám. No a prečo ich nezavoláte? Pretože poprvé prídu mrazy, ale ja ako skrhli a po druhé si tu ty. Už zase. No pozri sa, ten tvoj sa tak ľahko nevráti. To odvialo ako vietor múku. Tak mi povedz, z čoho to chceš splácať? No, nemali ste mi do toho babrať. Tak. No. Zostali by mi úspory. Ale duša moja, ten dom a tá oprava môže stáť aj 100 000 korún. Toľko? Toľko. A vy máte? No tak volačo, máma volačo dopožič. Ja mám kedy splácať. No, splácať môžem aj ja. Z čoho? Z jedného platu a s deckom. No. Veď som tu vravela, že, Čo? no, že príde. No, až naprší a uschne. Už ani sama tomu neveríš ty. Tak čo odo mňa vlastne chcete? Už som ti povedal, predaj to a choď do podnájmu. Nie. Ja do podnájmu nepôjdem ani za svet. Strýko, No. prečo by som nemohla zostať tu? No. Tož tak, pretože ja napríklad sa chcem oženiť. Čo sa smeješ? Zvláštne. Čo je zvláštne? No, že vaša žena bude moja teta, no. A čo? No a bude. A to by bolo pekné, nie? No a? Veď vy ste skoro ako môj otec. No, tak čo? Mám ti zohnať ten podnájom? Nie, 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 ale ak mi zoženiete byt, Byt. niečo, čo by bolo moje, ja dovtedy tu zostanem. Tak ty si myslíš, že byty visia na klinci, čo? Dobrý deň, priniesli sme ten cement. Kde ho máme zložiť? Aký cement? Pán Kotrus povedal, že ho máme zložiť sem k vám do izby, tu pod okno. Do mojej izby? No? Haha! Viete čo, dajte si ten cement na dvor. Ale veď prší. No a čo keď prší? Nám je to legálne, poďme, keď chce, poďme, dáme ho na dvor. No. Ja ťa zahluším. Tvoje peniaze budeš vyhadzovať von oknom, čo? Čo som zase urobil? No, čo si urobila? Tam mi mokne cement a ty... Má si zo svojej izby urobiť sklad? Čo, bývať by si chcela, ale zo svojho pohodlia si uberať nedáš, čo? Ja to miesto potrebujem pre dieťa po Vianoci. No, kde by to bolo do Vianoc? Teraz je všetko v háji. O hodinu ten cement stvrdne. Ako stvrdne? Už pretože je zničený. Zničený? Zničený. A to som ja nevedela. Nevedela, chudiatko malinké, nevedela. Teraz spadla z mesiaca. Strýko, No, naozaj som to neurobila na schvál. zmizni mi z očí. No tak ho rýchle použite. No vidíš, možno všetko nenamoklo. No tak povináš aj z kuchyne, čo sa dá a ja zavolám suseda. Telu. Strýko, Zostaň tam na zadku. a netreba vám pomôcť? Uvarím kávu. Ak vyjdeš, roztrhnem ťa ako žabu. Poď, počkaj. Všetko je čerstvé.
A čo už nespíš? No, Múrik je. Strýko! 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 Čo je? Čo? Musíš robiť taký cirkus. Strýko! No. O tak, poď, no. Tak poď. Uj. Nejde to. Hej. Veď. No, čo je? No, nejde to. Hej, krucifix. V noci sme zabetonovali dvere. No. A nedá sa to opraviť? Ale dále musíš vydržať. Ale ja nevydržím. No tak, Čo mám robiť, no? no čo máš robiť, tak počkaj, kým sa vrátim. No ale nevydržím dovtedy, No no. tak pust. Ale strýko! Alebo vylez okno. Strýko! Ďakujem. Robili sme až do rána. Našťastie všetko nezmoklo. Ale aj tak si myslím, že to nebolo na schvál. A z nej všetko vystane. Dobrý. Ale čo? Náhodou je to veľmi milé dievča. Aspoň si pokročil v práci. Poreparovali sme spodok pivnice, kuchyňu. V zime urobím inštaláciu, na jar strhnem omietku a... Skrátka, urobíš z toho malý zázrak. Bude to pekné hniezdočko. A čo myslíš? Bude sa to ženskej páčiť. No ako ktorej? No, a tebe by sa, hej? No čo ja? Dostanem garzónku, keď budem mať šťastie jednoizbový byt a musím byť spokojná. A to naozaj chceš odísť? Veď sa ti ešte môže nejaký natrafiť. Ja napríklad si ešte trúfam nájsť si poriadnu ženu. A tú druhú, tu už nevyženieš? Veď ja som ju nie. Ja som to len tak hovoril. Našla si iného. Dobrý deň. Ach, Blanka. Dobrý deň. No ty počúvaj. A ty si sa sem ako dostala? Ja? Hej. Podľa vašej rady oknom. Našťastie som sa do ňoho zmestila. A to, o čom hovoríte? Striko ma od samej lásky zamuroval. Ale to je nezmysel, čo? V noci sme si to nevšimli a teraz musíme odpíliť z dverí, no. No čo sa pozeráte? Sám to nezvládzem a potrebujem pomoc. A všetci sú v robote. Ja som sa vás vlastne prišla spýtať. Nemala som nejakú poštu? Poštu? Akú poštu? List? Pohľadnicu, čokoľvek. Už som tu dlho a ešte som nedostala ani čiarku. Ale určite si mala aj výzvu, lenže si neprišla. Výzvu? Strýko, kde je moja pošta? V schránke. Kde? Si hluchá, v schránke.
Tam by sme prišli, keby som každému doručoval bez brífy do rúčky. A vôbec na celom svete sa pošta doručuje do schránok. To by si mala vedieť, nie? Ako si sa to dostala z tej izby? Ja oknom. Pane Bože, a ešte si aj prechladnutá, veď si musíš dávať na seba trochu väčší pozor. Ja si nemôžem zakúriť, v izbe je vypadnutá rúra od kachiel a No áno, a strýko ju nechce opraviť. A čo nechcem opraviť? Ja už ho to ani neprosím. Tak ja si idem pre tú poštu. Dovidenia. Telefonické výzvy sa na celom svete doručujú ako telegramy, to by si mal vedieť. Blanka potrebuje tvoju pomoc. Vieš ty vôbec, či máš čoho žiť? Ale čo mne do toho? Ja som ju sem nevolal. A za nič mi nedala ani len halier, tak čo? A nemôžeš byť ty trošku ľudskejší? To nie je len sirota po tvojom bratovi, ale aj budúca matka, tak pochop ju trochu. Pochop. Ja som ešte nikdy nerodil. To je pre vás. Vy ste nejaký dôsledný poštár. Ty počúvaj, a dokedy sa mi budeš pchať do života? Ty si myslíš, že ja znesiem všetko, čo? Ja som nie zviera. Ja tiež nie. Tak to ma ponižovať. A pred Annou. Veď ma vyhrešila ako malé decko. A veď si to robíte sám. Nie, brav. Tie dvere. No čo tie dvere, no? A listy. No, hrozné, no. Tak za to vás naozaj nemohla pochváliť. A striko, nemáte tu niekde baterku, vypli prúd? Však ja ťa odtiaľto dostanem, neboj sa. A vy si myslíte, že ja nedokážem vymeniť poistku? To by si musela mať kľúč. Podala na teba sťažnosť. A patrí jej polovica domu a vyhodiť ju nemôžeš. A ten prúd jej zapojiť musíš. Ja prúd nepotrebujem. Ale ona potrebuje. Je to budúca matka. Ergo matka s dieťaťom. Potrebuje prať, žehliť, váriť. Každý sa zastane jej a nie teba. A tie dvere jej oprav. Ak sa jej niečo stane, môže ťa zažalovať za úmyselné ublíženie na zdraví. Tak mám ju tu trpieť a ešte za ňu platiť elektriku. Ja viem, že elektrika, prípojka je na tvoje meno, ale ona je bez príjmov. No. Navyše slobodná matka. To viem aj bez teba. A keby mala chlapa, tak sa nezavesí na krk mne. Ale veď je to tvoja nečer. Nečer. Tak ten prúd pripojíš, alebo ťa mám dať predvolať úradne. Dobrý večer, môj spolok. Dobrý večer. Ale vítaj, Janička. To je dobré, že si prišla. Ten dvojedres, vieš, neviem, či... Prišla som sa pozrieť na tie kachle. A na plán prístavby sa nepozrieš? A prečo ja? Lebo to ja ti voľako... Neviem, nemal mi kto poradiť, tak som myslel, že ty... A prečo sa neporadíš s tou svojou nastávajúcou? Keď... To je asi ťažké však.
Anna. Keby som nemusela pomáhať Blanke na miesto teba, mala by som viac času. Škoda, že som nevedela, kedy perieš. Mohla si to odbaviť naraz. Aj tak by som to nevládala vyprať spolu. Nazbierala sa toho pekná kopa. Krásne. No, vieš čo, poď, pustíme sa do tých kachiel najprv, dobre? No dobre. Tak. Ja vyleziem hore, Nie, áno? nie, ja. Ja, ty tu ideš do. Tak. Je to? Oho. Je. No. Zakúriť vieš? Pozri sa, najprv dáš papier, triesky, drevo a keď sa to chytí, potom tam dáš trochu uhlia a je to. Po ústrednom kúrení je to dosť zvláštne. Ale hneď si zakúr, aby si neprechladla ešte viac. V noci už bývajú mrazy. Jaj. Čo by som ja bez vás robila? Ale choď. Povedzte mi, prečo je striko taký? On nie je zlý. Nie. Prídeš na to, keď s ním budeš dlhšie. Viem to, poznám ho. Len nevie sa rozhodnúť. Vždy bol taký. Aj keď odišiel, nevrátil sa pre mňa, lebo ho nemal kto posotiť. Vy dvaja, vy ste spolu chodili? A ja som ho čakala. Dlho. Ale teraz sa vrátil, je tu tak... Teraz už je neskoro. No, a čo ten tvoj? Nepríde? On je ženatý však. A ty čakáš, že sa rozvedie? Nie. Asi už nie. Vždy musíš vedieť, dokedy treba čakať. Daj pozor, aby ti na to nepadol celý život. Prečo sa zasa hneváte? Pre staré vreco. Ja za to nemôžem, že sa Anna venuje viac mne ako vám. Annu láskavo do toho nepleť. Ale chcete si ju vziať? Alebo sa mýlim? Staraj sa o seba. No. A drevo mi narúbete? Už mám dobre kachle. No, prosím. Dievčisko, nešťastné, čo to stváraš, Lukáš? No, vidíš, sekla si sa, poriadne ako vidím. Aj, Lukáš. No. Ja sa bojím. Čo sa bojíš? No. No, ani to nie je také strašné. Kým sa vydáš, sa to zahojí. Sadni si. Nemrač! Sama si tomu na príčine, ty. Bože môj, čo ešte so mňa urobíš, aj felčiara. Som sa na 6. poschodí v paneláku neučila rúbať drevo. No, a kvôli tomu ti mám robiť drevorúbača, felčiara, pestúnku a čo ešte? Čo? Nemám sa kvôli tomu ešte s tebou aj oženiť? Nie, Nie. ale zakúriť by ste mi mohli. Kúriť by ste nemohli. Drevo je už narúbané. Nevďačnica jedna. Človek sa nad ňou zmiluje a ona takto. No.
Strýko, No, tak vy ste rúbali drevo. čo ešte, že čo? No, ale ja som počula. A čo mňa do toho, čo si ty počula? Ja aj to bude mať Anna radosť. Prečo? Že sa našiel dobrý škriatok, čo mi oheň založí, drevo na rúbe. Len škoda, že ho neprinesie. A nechaj. Nechaj, ešte ma susedia ohovoria, že ťa nechám navlačovať sa s tým brúšiskom. Tak ja zatiaľ umiem to nové víno. Počkajte, pomôžem. No. Hej, to... Čo sa stalo? To musíš nechávať pod nohami všetko. Čo je? Noha, no čo je? Nechaj, Eva. Nechaj ma s tým. Máš brucho ako súdok. Ej, vada. Ja idem po doktora. Nie, nikam nechoď. Nie? Tak čo? Nie, to sa napraví. Ja musím do roboty. Vy musíte do keľu. Nie, musím. Anna nemôže sama roznášať poštu. Čo si myslíš? A nepomôžem ja. Hej. Hej. Matička skákala, toto bola fúška. Veď som vám vravela, že vám to pomôžem rozhodiť. Ale ešte, že čo? Niekde sa pošmykneš a spadneš, cesta je ako zrkadlo. Strikovi už o týždeň dajú dole sádru. Najvyšší čas. Pred sviatkami býva najväčší nával. To sú rekomanda. Čo s nimi? Zapísala si ich? No vidíš, celkom si zvykla za ten čas, čo? Dáte si čaj? A vieš, že si dám? No, a ja pôjdem. Kto vie, čo tá modrá robí. Ale zostaň ešte. Spí. Spí? Nakúkala som, keď som išla okolo. Vieš čo? Zostaň ešte na brigáde, dokiaľ budeš môcť. Privyrobíš si, zaučím ťa a mohla by si potom to miesto prevziať po mne. O chvíľu sa rozsypem. Nemôžete ma zamestnať. Ale čo? Všetko ide, len treba chcieť. A ono to jedno s druhým ešte chvíľu potrvá. No tak. Mi nepovedz, že nepotrebuješ peniaze. Tým štrikovaním si zase toľko nezarobíš. A vy naozaj odídete? No. V prvom štvrťroku dostanem byt. A keby si vás chcel niekto vziať? Trebárs strýko. Keby chcel, už by mi to povedal. Predsa vie, že odchádza. No. No, ale to je krásne. No, podaj. No, tuto. No. A tuto. Strýko. No. Tak čo? Čo? No, čo? Ja. No. Moment. A dnes jej to poviem.
Tonio. Dobrý večer. Už Dobrý sme večer. tu. Zložte sa tu. No. Dobrý večer, Blanka. Dobrý večer. Takto. No, a zase tu máme vianočné sviatky. No a vy čo? Na Silvestra si ešte zatancujete? No, ak sa niekto ponáhľa, tak... Tak, všetko najlepšie, Anička. Ďakujem. Tak. A je to... Anička. Všetko najlepšie. Ďakujem, ale nie je to hlúpe oslavovať, že je človek zasa o rok starší. No prečo by to malo byť? Ale pekné. Raz za rok sa to dá vydržať, však áno. Je to také čudné, že to oslavuješ tu. No. Ale tak oslavu zorganizovala Blanka ako prekvapenie. No Adam, poď k stolu, čo tam sedíš tak sám? No ale na budúce v novom byte. No, to sa ešte uvidí, to. Už ste len mi neblahoželali, strýko. Keď budeme sami. A čo, ako ty ide spolu s nimi? No tak... Tak ja by som... Totiž... Ja by som... Strýko? Priložte ešte na oheň a choďte sa konečne prezliecť. Už. A to si piekla sama? Ale kde? To priniesla Anna. Juj. Strýko, vezmite potom tento koš do izby. Je dosť ťažký, dobre? A otvorte túto fľašu, hej? Narozkazuje si to milostivá pani. V tom človek nevie kam. A kde skôr skočiť. No tak, rýchle sa obliekajte. 8 hodín preč a my sa chystáme ako na bál. Strýko? No, Počkajte. Dnes si oblečiete toto. a to je čo? To je dar. Od nás. Teda od Anny a odo mňa. Ona kúpila vlnu a ja som to uplietla. No, ale keď ja som ti nič, to... Ale to nie. Ale čo je to za bláznosť tu? Strýko. No, No, vyskúšajte si. nechaj. Ale Ale čo, nechaj ma. To. tak. Ale vravím, nechaj, ja nepotrebujem žiadne vaše dary, čo mňa vašich darov. Tak to víno asi nepustí. Tak to nemáš čo tu držať. Keď už robíš s týmto všetkým cirkus, tak to aspoň odlož. To budú Vianoce. Ja ti kašlem na tvoje Vianoce, vieš? Kašlem na tvoje veci. Kašlem na teba aj na tvojho Pangarta. Ja kašlem na váš pondiatý dar. Berte si ho, nechcem. Mňa si tým nekúpiš.
Nemyslíš si? Ja si vás nepotrebujem kupovať. Nemôžete byť ukradnutí, s vami sa jednoducho nedá normálne rozprávať. Tak sa nerozprávaj. Ani sa nebudem. Nemyslíte si, že ja padnem na zadok, lebo vy sa radšite na mňa povie, prečo hnevať. Ty prestaň, lebo ja s tebou stratím trpezlivosť. Lebo ja s vami. Vaša žena mala šťastie, aspoň sa vás zbavila. Ani tí vaši kámoši, tí slávni remeselníci si kvôli vám ruky nohy nepolámu. Sú radi, že vás nevidia. Ty hadie pleme! Neokúvaš sa ma dotknúť! Čo je už? Ja som nevedela, že tu mám cez službu. Videla som svetlo, tak... No nemusela by som, vieš, ale tie sviatky je každý sám s rodinou, s deťmi, tak som nechcela zavádzať. Ja som sa vlastne prišla rozlúčiť. Ja idem k polnočnému vlaku. A čo sa stalo? Niečo s Adamom? Nie. Až Adam sedí niekde v krčme. Alebo Boh vie, kde, ja neviem. A vôbec ho nemrzí, že mi zničil sviatky. No, poď. Hádam, to nebude také zlé. Ja budem radšej bývať pod mostom. Radšej pod mostom ako s ním. Ale prosím ťa, čo to hovoríš? Veď onedlho budeš rodiť. Chodte sa pozrieť, čo tam urobil. No chodte tam pozrieť. Všetko zničil. A už to u vás vyzeralo tak pekne. Teta, prosím vás, keď budete mať chvíľku času, tak zbalte mi moje veci. Si potom po ne niekoho pošlem. Ach, zdá sa, že ten naozaj príde o každého, koho má rád. Ten na niekoho rád. Nikdy nikoho. Každého vyštve, vyženie ako... Nie, mýliš sa. Vždy opúšťali jeho. Žena, priatelia, ty, ja. Čože? No veď ty ideš teraz a ja onedlho. Ja... Čo je? Nič. Ti zle? Nie. Ma trochu bolia kríža. Ako si mi trdne brucho, rozčulila som sa. Ako? Tak ako predtým, alebo inakšie? Nie, ja mám ešte času 2 týždne. Jaj. Čo je? Ja ťa nikam nepustím. Čo je, 2 týždne sem, alebo tam, to nič nie je. Ja nesmiem zmieškať vlak. Nie, ja ťa nikam nepustím. Tita, zavolajte toho lekára. No.
Tak. Hej, tak nám teda Blanka odišla. Veru, No, sama som jej volala sanitku. Chudera. Musela prísť ku mne. Nechal si ju doma samú. Či sa to patrí na Vianoce odísť do krčmy? To, ako som mohol vedieť, či ja sa v tom vyznám. Chlapec. Nad ránom. 3 kg 40, 51 centy, zdravý ako buk. Adam. čo je zas? Čo by bolo? Blanka má syna. No. Adama. Máš vnuka. Tak čo? Pôjdeš ich navštíviť? No, práve mňa tam potrebuje. Tak sme teda tu. Podržte mi ho na chvíľu. Akože, no ale ja to, no čo som ja dojkal? Ja sa musím zložiť. Ty. Je. Matička zem. Čo to je za decko, kedy z toho bude poriadny chlap? Vedie to ako mača. Bude, ani sa nenazdáš. A plače. Čo mám s ním robiť? No. Kolíš. No. Blanka, tak som si myslela, že keby si chcela, prepustila by som ti ten svoj byt. Ty ho potrebuješ viac ako ja. A vy? Zostanete tu? Pôjdem do podnájmu. Ďakujem, ale ja zostanem tu. Teraz zaspal. Jak si vzdýchol. Počkaj, aby sme ho nezobudili. Tak, tichučko. Ja. Lustičky, malé. Ja. Počkaj, No, už sa preberá. Tuto je čunko. Ja. No. Počkaj, no. Tichunko. Tak ja teda pôjdem. Aj. Ja som si myslela, naozaj odídete? Ale bude to lepšie pre všetky. Počkajte aspoň na strýka. Ja neviem, kam práve išiel. Práve teraz. Blanka, prosím ťa, nesnaž sa zlepiť, čo sa zlepiť nedá. Dobre vieš, že dnes odchádzam. A nebudeme vám chýbať. Ani trochu. Ale to vieš, že budete. Strašne mi budete chýbať všetci. Nemám kabelku, sem som si ju dala. Nevieš, prosím, kabelku. Kabelku? Ja neviem. Kde je tak? Tu je. No, tak ja pôjdem už až tým polnočným. To bude dobre, možno sa dovtedy vráti aj strýko. No, tichunko môj.
Dobrý večer. Vy nám už odchádzate? Dobrý večer. No, veru. Tak šťastnú cestu. Ďakujem vám. Anna! Anna. No, iné som nemohol zohnať tak neskoro v noci. Ale na čo to? A vôbec... Pretože som potreboval kyticu, aby som ti oznámil, že ak súhlasíš, že sobáš Anna, že sobáš budeme mať 25. po obede. Ale... Veď to je o 3 dní. Skôr sa nedalo. Aj brat bol celý bez seba od radosti, keď som ho kvôli tomu vytiahol z postele. A čo ti na to povedal? Že vraj mám 30-ročné meškanie. To je teda fakt. Máš čo doháňať.